Tak, dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vážení zástupcovia médií, kolegovia. Ďakujem, že ste si našli čas a že ste dnes prišli na túto tlačovú konferenciu. Dovolte mi, aby som oficiálne otvoril a zahájil na Slovensku v poradí už 4. ročník Týždňa zodpovedného hrania, ktorý bude prebiehať od dneška, teda 3. novembra, až do nedele 9. novembra tohto roka. Tento rok je pre nás v Inštitúte pre reguláciu hazardných hier výnimočný. Rád vám priblížim aj v ďalších častiach tejto konferencie, prečo je tomu tak. Najskôr ale si povedzme úplne jednoducho, čo to vlastne Týždeň zodpovedného hrania je. Týždeň zodpovedného hrania je osvetová preventívna akcia, ktorá je zameraná, ktorej cieľom je, aby hazard, ktorý je u nás teda už prísne regulovaný zo strany štátu, zostal v rovine zábavy, teda výlučne v rovine zábavy. Hazard nie je náhrada príjmu, nie je to spôsob, ako si privyrobiť a nie je to ani riešenie rodinného rozpočtu. Je to výlučne voľnočasová aktivita s jasnými pravidlami, ktorá, ako som povedal, má zostať v rovine zábavy. Zároveň sa týmto pripájame k európskej iniciatíve, ktorá s anglickým názvom sa nazýva European Safer Gambling Week a ktorá bude tento rok teda prebiehať v dňoch 17. až 23. novembra v rámci celej Európy. My sme sa rozhodli ísť v rovnakom termíne ako Česká republika, kde týždeň organizuje náš partnerský inštitút. Je logické teda, aby trh dnes vo veľkej miere, ktorý je cezhraničný, aj v prípade hazardu, bolo dané, že aj prevencia samozrejme by mala prekračovať hranice a by mala byť teda komunikovaná jednotne. Čo je dôležité povedať, tohtoročný týždeň zodpovedného hrania je poprvýkrát na Slovensku organizovaný zo strany Inštitútu pre reguláciu hazardných hier. Takto pred rokom vznikol Inštitút pre reguláciu hazardných hier. To znamená, pre nás je to naozaj významná aktivita, ktorú prvý raz organizujeme pod našou taktovkou. Čiže už to nie je len aktivita samotných prevádzkovateľov, ale ide o systematický krok organizovaný práve našou odbornou inštitúciou. Aby to ale neznelo abstraktne, pozrieme sa na to a vysvetlíme si, že kto teda za tým celým stojí úplne konkrétne. Keď sme minulý rok v novembri spúšťali Inštitút pre reguláciu hazardných hier, jedna z prvých nevyhnutných vecí, ktoré sme urobili, bolo vytvorenie samostatnej sekcie zodpovedné hranie. V tejto sekcii sú popri odborníkoch dnes združení aj legálni prevádzkovatelia hazardných hier na Slovensku, ktorým osobitne záleží na tom, aby hazardné hry boli prevádzkované zodpovedne s ohľadom na elimináciu rizik spätých práve s patologickým hraním hazardných hier a tiež rizik spojených s nelegálnym hazardom. Konkrétne tie spoločnosti, ktoré sú práve zúčastnené a ktoré teraz spomínam, sú uvedené nižšie. Takže tie môžete vidieť Nikes, Fortuna, Tipsport, prípadne VIX, Monaco Bet alebo Excel Club, Go4Games a VGC. Chcem zdôrazniť jednu ale dôležitú vec. Napriek tomu, že sú tu menované teda konkrétne spoločnosti, toto nie je PR cvičenie týchto spoločností. Zodpovedné hranie na Slovensku je dlhodobý záväzok nie len inštitútu, ale najmä aj spoločností prevádzkujúcich teda hazardné hry. Podstatou je, že chcú podnikať na regulovanom trhu a aby bol tento trh udržateľný, čo možno najmenej škodlivý, aby chránil teda zraniteľných hráčov, teda aby zostal výlučne v rovine zábavy a aby sa zároveň neposilňoval čierny trh. Je dôležité dbať, aby aj zo strany trhu na to, aby hazardné hry boli prevádzkované práve s princípmi zodpovedného hrania. Prečo na to trváme my takto v inštitúte, keď si položíme túto otázku? Je to jednoduchá odpoveď. Pretože zodpovedné hranie nie je len nejaký doplnok, ale je nevyhnutná a podstatná časť regulácie hazardných hier ako takých. Dobre, ak sa pozrieme ďalej, prečo je zodpovedné hranie vôbec dôležité, keď premostíme aj na to, čo už som povedal. A ak má byť hazard regulovaný,
ktorý je regulovaný na Slovensku, legálny, spoločensky akceptovaný, musí mať samozrejme aj ochranné prvky. Zodpovedné hranie je presne to. Je to základný prvok ochrany, základný prvok regulácie. Jeho úlohou je znižovať negatívne dôsledky hrania, učiť verejnosť, že ak už hrajú hazardné hry, aby ich hrali naozaj bezpečne a presmerovať ľudí z nelegálneho, nebezpečného trhu práve na ten legálny, kde fungujú pravidlá a kde je dohľad zo strany štátu. Tento legálny trh je teda pod dozorom štátu. Ten nelegálny práve je v šedej zóne, kde štát nemá absolútne žiadny dosah. A teraz jedna dôležitá vec, ktorú často ako odborníci z oblasti výskumu a regulácie hazardu hovoríme a treba ju aj tu zopakovať. Podľa výskumov, ktoré boli realizované aj na Slovensku, aj zo strany Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, až 97% ľudí na Slovensku hrá bezpečne alebo prípadne nehrá vôbec hazardné hry. A teda ak ich hrajú tieto hazardné hry, hrajú ich bezrizikovo. Teda sa u nich nikdy nerozvinie bezproblémové hráctvo. To je naozaj pozitívna informácia a je to skutočne masívna veľká časť populácie Slovenska. Potom ale na druhej strane tu máme zhruba 3% osôb, ktoré vykazujú znaky možného rizikového hrania. V absolútnych číslach prirodzene nejde o malé číslo, keď to premietneme na samotnú populáciu. Hovoríme o viac ako 160 000 rizikových ľudí, ktoré môžu mať negatívne, rizikové správanie, alebo až môžu prepadnúť potom v dôsledku toho rizikového správania až do tej najvyššieho stupňa, a to je patologické hráčstvo. A práve pre nich je cieľom týždňa zodpovedného hrania, tých aktivít, ktoré v rámci inštitútu realizujeme, je budovanie systému pomoci. Pozrime sa teraz na to, ako bezpečné hranie vyzerá, ktoré chceme učiť konkrétne. Na to máme jednoduchý nástroj. My sme ho pomenovali ako desatoro zodpovedného hráča. Zodpovedné hranie teda nie je žiadna veda, keď to tak zosumarizujeme. My ho učíme cez práve toto desatoro a budeme ho komunikovať aj počas týždňa zodpovedného hrania. Ide o 10 základných pravidiel. Ak by som to zhrnul, tých pravidiel je strašne veľa. My ich vieme spísať zhruba na 40. Ale aby sme mali naozaj ten úzky okruh tých pravidiel, tak sme ich zhrnuli do tých najväčších kategórií, najzákladnejších vecí, ktoré v prípade, že teda budú dodržiavané, tak v zásade vieme eliminovať rizikové hranie hazardných hier. Teraz si v rýchlosti len prejdeme týchto 10 pravidiel. Ja vám skúsim aspoň jednou vetou ich vysvetliť. Prvým pravidlom je, že hranie je zábava, nie je spôsob zárobku. Hranie teda nie je alternatívou k práci ani k zamestnaniu. Je to zábavná voľnočasová aktivita v prvom rade. Ak hranie budeme brať ako spôsob, akým si zarobíme peniaze, tak viac peňazí skôr rozdáme, než získame samozrejme. Tým druhým pravidlom je hraj len za peniaze, ktoré si môžeš dovoliť minúť. Stanov si svoj týždenný rozpočet na hranie a použij len peniaze určené naozaj na zábavu, nie tie, ktoré sú vyhradené práve na výdavky ako typu potravín alebo nájom, účet za energie, prípadne telefón alebo iné dôležité položky v rozpočte. Tretím pravidlom je stanov si finančný limit a dodrž ho. Pred hraním je potrebné, aby si každý hráč stanovil limit, koľko si môže dovoliť prehrať. Hneď ako ho dosiahne, by mal tú hru ukončiť. Je dôležité, aby hráči neskúšali tú hru otočiť, ak si nastavia ten limit svojich prehier vo svojom hráčskom účte, ktorý si budú strážiť, vedia sa udržať v tej rovine priateľnej zábavy v rámci hazardných hier. Ďalším pravidlom je nehraj na dlh. Stanovenie finančných limitov aj zdrojov peňazí, ktoré sa vkladajú do hry, je základným určite krokom, ktorý prispieva k zodpovednému hraniu. Je dôležité hrať za to, čo si môžeme dovoliť a nikdy si na hru nepožičiavať. Piatým pravidlom je využij možnosť nastaviť si svoje limity a seba obmedzujúce opatrenia v hráčskych účtoch. To, čo dneska veľa ľudí nevie, je, že v online priestore pri hraní hazardných hier si vedia nastaviť limity prehier za kalendárny mesiac, maximálnu výšku stávok, maximálnu výšku prehier. Je to práve z dôvodov, že
štát a zákon konkrétne toto ustanovuje ako povinnosť samotným prevádzkovateľom hazardných hier a teda musia umožniť, a všetci to aj umožňujú z hľadiska legálnych prevádzkovateľov, aby si nastavili hráči svoje limity v tomto, ktoré v danom prípade potom veľmi obťažne vedia meniť. Tým ďalším pravidlom 6. je nehraj pod vplyvom alkoholu alebo drog a ani v zlom emočnom stave. Práve tieto iné druhy rizikových závislostí idú ruka v ruke potom v podpore práve rizikového hrania. To znamená, že drogy a alkohol ako také, keď si zoberieme, zatemňujú úsudok, pričom ten dobrý úsudok je hlavnou obranou proti tomu, aby sa hranie hazardných hier vymklo spod kontroly a nestalo sa tak rizikovým. 7. pravidlo hovorí o tom, že hrať hazardné hry by sa malo len u legálnych prevádzkovateľov. Je to práve z dôvodu, že ten legálny prevádzkovateľ je pod neustálym dohľadom štátu, ktorý stanovuje už dneska pravidlá aj v rámci zákona, aké nástroje sa majú využívať v rámci toho zodpovedného hrania. A samozrejme ich aj kontroluje priebežne. Takže to najväčšie riziko je skryté v tej šedej zóne pri nelegálnych prevádzkovateľov hazardných hier, ktorí cieľia práve tie rizikové skupiny a kde jednoducho nemá žiadnu ochranu ten hráč. O tom je dôležité samozrejme aj hovoriť v rámci týchto pravidiel. 8. pravidlom je základné ROPSI prestávky. To znamená, že pokiaľ sa nepretržite hrá, vie to zapričiniť to, že ten hráč, ten človek stratí pojem o čase a o perspektíve. V pravidelných intervaloch je dobre si urobiť prestávku, zájsť na vzduch, dopriať si niečo, prípadne dobré na zahryznutie, čo potom eliminuje tú impulzívnosť v tom hraní celom. 9. pravidlo, nesná sa dosiahnuť prehraté peniaze. To je veľký problém v prípade samozrejme hrania hazardných hier, že ak človek, a samozrejme prehrá nejakú sumu, snaží sa ju dohnať a je to neustály kolotoč potom v tom celom. To znamená, ak už idem hrať hazardné hry, musím počítať s prvkom náhody, to znamená aj s tým, že dané peniaze, ktoré do toho vkladám, kde som si stanovil nejaký limit, sa mi nemusia navrátiť späť. V konečnom dôsledku môžem vyhrať, ale aj nemusím. Maj inú zábavu okrem hrania, to je posledné pravidlo, to znamená sebadisciplína a využívanie voľného času efektívnejšie je vždy pozitívnym javom a dôležitým pravidlom tomu, ako predchádzať samozrejme rizikovému hraniu. Ak toto budú teda ľudia, povedzme to sumarizovanie, dodržiavať, naozaj väčšina problémov nevznikne v tom hraní hazardných hier. A presne o toto nám ide. Aj v rámci inštitútu a v rámci tejto kampane, v rámci týždňa zodpovedného hrania, aby sme robili osvetu a prevenciu aj prostredníctvom takéto edukácie. Teraz vám poviem, prečo práve tento ročník je pre nás výnimočný a máme na to 4 dôvody. Tými dôvodmi sú partnerstvo s odborným liečebným ústavom Predná Hora, celoslovenská komunikačná kampaň a linka pomoci, ktorá bude bežať v rámci týždňa zodpovedného hrania 24 hodín, 7 dní v týždni a zameranie predovšetkým v rámci tejto kampane na mladistvých a na online priestor. Teraz si povieme niečo bližšie práve k týmto 4 výnimočným aktivitám. Tento rok sme nadviazali na exkluzívnu spoluprácu s odborným liečebným ústavom Predná Hora. A je to jedno naozaj z najlepších pracovísk na Slovensku, ktoré sa venuje látkovým a nelátkovým závislostiam a ktoré od februára tohto roka prevzalo s podporou štátu prevádzku linky pomoci pre problémy s hraním. Pre nás je to dôležité práve preto, že nie všetko sa dá riešiť reguláciou a technikou. Niečo je potrebné riešiť aj zo strany odborníkov, zo samotných adiktológov a terapeutov. Hej. Ako Inštitút pre reguláciu hazardných hier sa zaoberáme práve výskumom a odborným rámcom a otázkami regulácie. Chceme Prednú Horu v rámci tejto spolupráce pozývať práve do platform, kde sa bavíme o zodpovednom hraní a podporiť aj ich výskum v oblasti prevencie. Tou druhou výnimočnou časťou tohto ročníka je pre nás najväčšia komunikačná kampaň doteraz, aká bola realizovaná. Dnes spúšťame túto celoslovenskú kampaň, ktorá má potenciál zasiahnuť až 2 milióny ľudí na Slovensku.
A urobíme to kombináciou televíznych spotov, online bannerovej kampane, článkov v tlači aj v online, samotestu dokonca, ktorí si budú môcť vyplniť a zistiť jednotliví ľudia na Slovensku, či je ich hranie, ak realizujú teda hazardné hry, rizikové. A takisto máme na pláne špeciálny podcast k zodpovednému hraniu a vytvorili sme sériu edukačných videí, ktoré budeme propagovať prostredníctvom sociálnych sietí a takisto printových materiálov, ktoré pôjdu potom do obcí a miest, ktoré máte už k dispozícii a sú aj tu pripravené. Ide o jednoduchú skladačku, ktorá vznikla práve v spolupráci s odborným liečebným ústavom Predná Hora a ktorá popisuje základné informácie o rizikovom hraní, aj kde sa obrátiť v prípade, že či už samotný hráč, alebo rodinný príslušník, alebo niekto z okolia má teda problém, ktorý potrebuje riešiť. Ďalej je to práve, ako som už spomínal, linka pomoci. Tu sa chcem pristaviť, pretože v prípade linky pomoci z dostupných dát vieme, že táto linka skutočne funguje a má zmysel. Od februára tohto roka, odkedy sa spustila linka pomoci pod taktovkou teda Prednej Hory, tak prúdia konečne, si dovolím povedať, komplexné dáta, komplexné informácie o tom, že ako pomáha práve táto linka, kto sa na ňu obracia, aké skupiny osôb. Potom, ako teda túto linku už spustili, dokonca v predĺženom režime, ako pôvodne predtým fungovala, dneska funguje od 9. hodiny ráno do 1 hodiny nasledujúceho dňa. Výnimočne, ako som povedal, počas tohto týždňa bude fungovať 24 hodín, prvýkrát v histórii Slovenska, a 7 dní v týždni. Každý mesiac táto linka vybaví zhruba priemere teraz 300 hovorov. Viac ako 81% všetkých týchto vyhodnotených volaní bolo priamo realizovaných od hráčov. Každé 7. volanie, teda hovoríme o zhruba 14%, bolo realizovaných od príbuzného alebo od partnera daného hráča. To znamená, že problémové hranie nie je len individuálny problém, ale je to skutočne širší problém, ktorý zasahuje rodiny a samozrejme blízkych ľudí. Dôležité je povedať a zdôrazniť, že ak ľudia na linku volajú častejšie, neznamená to, že na Slovensku rastie problém s hazardom. Znamená to, že keď ponúkneme anonymnú a bezplatnú odbornú pomoc, ľudia ju využijú. Presne ako pri alkohole je to, alebo pri tabaku, ak existuje naozaj služba, ktorá pomáha alebo navedie na možnosti pomoci, tak sa ľudia ozvú. A to je tá dobrá správa práve v súvislosti s fungovaním tejto linky pomoci. Preto sme sa rozhodli aj s Olupom, že počas celého týždňa zodpovedného hrania bude linka naozaj výnimočne prvýkrát a skúšobne fungovať v tejto prevádzke 24/7. Telefónne číslo linky pomoci máte zverejnené aj tu. Budeme radi takisto ako aj my, že spropagujeme prostredníctvom vás túto linku pomoci. Je to číslo, kde sa dovolá naozaj samotný hráč, alebo partner, alebo manželka, priateľ, zamestnávateľ, ktokoľvek, kto má pocit, že hranie buď u seba samého, alebo niekoho v jeho okolí už len nie je zábava a stráca nad ním kontrolu. Príjmajú naozaj vyškolení terapeuti, ktorí majú reálnu skúsenosť s prevenciou, diagnostikou a liečbou závislosti a vedia vyhodnotiť situáciu a poradiť, prípadne nasmerovať, kam je potrebné sa následne obrátiť s týmto problémom. Tým štvrtým dôvodom, prečo realizujeme, alebo ktorý je výnimočný práve na realizácii tohto týždňa zodpovedného hrania, je ochrana mladistvých. Podľa reprezentatívneho prieskumu, ktorý urobil Úrad pre reguláciu hazardných hier s spoločnosťou Ipsos na Slovensku, až 31% mladistvých vo veku 15 až 17 rokov uviedlo, že hrali nelegálne hazardné hry na Slovensku. To je číslo, ktoré je aj z nášho pohľadu, z pohľadu inštitútu veľmi alarmujúce a ktoré nemôžeme ignorovať. Dôvody sú v zásade 3, prečo to nemôžeme ignorovať.
takou aktuálnou témou aj v rámci Európy, aj u nás na Slovensku, sú skryté hazardné hry. Označujú sa ako lootboxy. To znamená, že ide o taký cudzí pojem, ale v zásade si viete predstaviť pod týmto pojmom klasických hrách, keď si nakupujete nejaké balíčky, nejaké trúhličky, ktoré vám potom pomôžu sa posunúť ďalej v tej hre a podobne. Všetky tieto znaky, ktoré vykazujú práve tento nákup, tá náhoda, to, že ten mladistvý, to dieťa nevie, čo si kupuje a v ňom vyvoláva tie isté pocity a má tie isté princípy fungovania ako realizácia hazardných hier. Na Slovensku sa regulátor už tejto téme venuje a už boli vydané dokonca niektoré sankcie pre subjekty, ktoré propagovali alebo teda realizovali takúto skrytú formu hazardu a teda útočili na mladých alebo mladistvých a tým pádom ich aj vychovávajú v nich tie základné prvky návykovosti a rizikového hrania už v veľmi mladom veku, teda vo veku pred vekom dospelosti. Tým druhým je propagácia nelegálneho hazardu cez influencerov a streamovacie platformy, ako je TikTok, Twitch a pokiaľ ide najmä o zahraničných influencerov. Títo skutočne v dnešnej dobe využívajú práve propagáciu nelegálnych hazardných hier, keď ich sledujú mladistvé publikum a týmto spôsobom im odovzdávajú informáciu, že je dobré hrať hazardné hry a dokonca sa im veľmi darí veľakrát pri tom streamovaní tej hazardnej hry na nelegálnych platformách, čo je veľmi zavádzajúce samozrejme, pretože ide o zaplatený stream, v tomto prípade o zaplatenú reklamu zo strany youtuberov na nelegálne kasína a teda je to priamy útok aj na samotných mladistvých a teda propagáciu nelegálneho hazardu. Tým ďalším je obchádzanie samozrejme vekovej hranice pri online hraní, čo využívajú teda nelegálni prevádzkovatelia, ktorým nezáleží na to, či hrá osoba staršia ako 18 rokov, mladšia ako 18 rokov, alebo či ide o osobu vylúčenú z hrania hazardných hier. Naším cieľom teda počas týždňa zodpovedného hrania je v rámci možnosti toto zastaviť, najmä tým, že budeme informovať rodičov, ukazovať im, že veľa z týchto vecí sa naozaj deje mimo oficiálneho rámca. Zároveň chceme pre porovnanie aj z pohľadu toho nelegálneho hazardu zdôrazniť aj jednu pozitívnu vec. Legálni prevádzkovatelia, ktorí sú regulovaní na Slovensku, majú určené pravidlá, ako fungovať. Dodržiavajú často veci aj nad rámec zákona, dokonca zavádzajú biometrické overovanie identity. Používajú sebaobmedzujúce nástroje a dokonca od roku 2023 máme kódex zodpovednej reklamy, ktorý jasne hovorí, ako sa môže a ako sa nemá propagovať hazard, hlavne pokiaľ ide o samotných mladistvých. A keď už hovoríme o dodržiavaní pravidiel, musíme povedať aj to, že kde sa pravidlá nedodržiavajú, len veľmi zbežne, a to je práve ten čierny trh, čo treba komunikovať stále otvorene a nahlas. Tento je najväčším rizikom pre hráčov, rodiny aj mladistvých, nakoľko ide o neregulovaných prevádzkovateľov. Najväčšou hrozbou sú práve nelegálne prevádzky, ktoré môžu vznikať, čo sa týka herní alebo kasín, a potom nelegálne online stránky, ktoré neoverujú vek, nemajú žiadne limity ani pravidlá na zodpovedné hranie, neponúkajú žiadnu pomoc a sú dostupné aj deťom. Preto budeme počas týždňa zodpovedného hrania hovoriť aj o tom, že prečo je dôležité hrať u legálnych práve prevádzkovateľov, ak už niekto chce hrať hazardné hry, a prečo eliminovať práve čo možno najviac ten čierny trh. Blížime sa k záveru už tejto konferencie a môjho vystúpenia. Dovoľte mi teda ešte raz poďakovať všetkým, ktorí sa podielajú na tomto. Osobitne ďakujem z tohto miesta aj odborníkom, terapeutom a celému tímu Prednej hory. Bez ich ochoty fungovať non-stop počas tohto týždňa zodpovedného hrania by sme nevedeli realizovať 24/7 prevádzku linky pomoci na Slovensku. Takisto legálnym prevádzkovateľom, ktorí podporujú práve zodpovedné hranie a idú do toho nie preto, že musia, ale práve preto, že chcú ísť do toho. A vám všetkým médiám, ktorí ste dnes prišli, že túto informáciu posuniete ďalej, pretože práve cez vás sa informácia dostane k rodinám
ktoré možno túto informáciu práve teraz potrebujú. Na záver vám pustíme 2 zo 7 videí, ktoré sme pripravili pre tohtoročnú kampaň. Ak by ste chceli samozrejme vidieť všetky videá, po skončení tlačovej konferencie vám ich veľmi radi ukážeme a sprístupníme samozrejme, ak by ste ich chceli využiť v rámci ilustračných záberov alebo v rámci svojich článkov. Takže ďakujem za pozornosť už z tohto miesta a teraz jedno z videí, ktoré sme robili pod našou réžiou a taktovkou. Zaplatená elektrina, zaplatený a hypotéka už odišla. To je len s peniazmi, ktoré si môžeš dovoliť stratiť. Nastav si rozpočet a limity, aby nezostalo len zábavou. Hraj zodpovedne. Zisti viac na www.hrajzodpovedne.sk. To je jedno zo 4 videí, ktoré komunikuje práve pravidlo zodpovedného hrania. A následne sme potom ešte točili video alebo 3 videá, ktoré boli osobitne natočené zo spolupráci s Olupom Predná Hora, kde práve komunikujú veci títo vyškolení terapeuti. Z odborného hľadiska je veľmi dôležité stanoviť si jasné hranice, či už tie časové alebo finančné. Hra by nemala zasahovať do práce, vzťahov alebo bežných povinností. Ak už hráč začína klamať o tom, koľko času trávi hraním alebo koľko peňazí do nej vkladá, alebo sa snaží tieto prehry vyhrať naspäť, môže to byť prvým varovným signálom, že nejde o zábavu, ale o problémové hranie. Ak máme hovoriť o nejakých prvých náznakoch, ktoré by sme mohli pozorovať u seba alebo u tých našich blízkych, tak to môže byť nejaké zvýšené napätie, nejaká zvýšená podráždenosť, tajnoskárstvo alebo zanedbávanie teda nejakých záujmov, po prípade samotnej rodiny. Za všetky veci, ktoré sú pre nás nejako doteraz hodnotné a významné, tak idú bokom. Zároveň, čo sa týka tej finančnej stránky, tak napríklad, ak si požičiavame väčšie množstvo peňazí od rodiny, od kamarátov, alebo spozorujeme nejaké vyššie výdavky v rámci pohybov na účte, môžu to byť tiež tie prvé indikátory, ktoré nám vedia naznačiť nejaký problém. Preto je lepšie, ak sa tieto situácie podchytia čo najskôr, aby sa tomu riziku závažnejšiemu dalo predísť. Dobre, ďakujeme pekne. Ak máte, teraz bude priestor na otázky, ak by ste mali nejaké a veríme tomu, že týždeň zodpovedného hrania prinesie očakávané ovocie. Takže ešte raz ďakujem.